Režiséra Petra Bebiaka, ktorý si občas v niektorých filmoch aj zahrá, sme navštívili priamo na premiérovom premietaní jeho nového filmu Čiara, v ktorom hrali hviezdy ako Milka Vašáriová, Zuzana Fialová či Tomáš Maštalír. Aj Marhuľový ostrov, aj Čiara sú scenáre, ktoré som vlastne dostal v ponuke. Prvý písal Peter Lipovský a druhý Peter Bálko. A tie dva príbehy niečo majú spoločné, lebo sú to príbehy ľudí, hraničné nielen tým, že sa odohrávajú na hraniciach, ale aj hraničné v ich živote, že sa stala nejaká udalosť, ktorá im mení život. A to sa stáva aj v Marhuľovom ostrove tej postave Babike, čo hrala Sidy do Pias, a tu nás sa to deje vlastne postave Adama, ktorú stvárňuje Tomáš Maštalír. A preto je to asi, v tom je to spoločné, ale ostatné sú to iné príbehy. Marhuľový ostrov je melancholický príbeh a Čiara je zmes žánrov, ktoré viac sú tak hraničné k thrilleru, ale sú tam prvky aj komédie, aj melodrámy. Vaše ďalšie dva filmy boli horor Zlo a film s názvom Čistič. Čistič je film noir. Je to film, tiež je to film o láske, ale s takouto temnejšou prostredia z Bratislavy. Všetky vaše filmy sú akoby na hranici. Nielen na hranici krajiny, ale aj na hranici našich možností, či na hranici životov. Hraničné sú proste osudy ľudí, ktorí sa dostávajú do hraničných situácií. Pretože ma baví rozprávať o tých ľuďoch, ktorí sa dostávajú do takejto situácie. Každá premiéra nového slovenského filmu je sviatok. Nájsť tému a dostatok financií je vlastne na Slovensku skoro nemožné. Je to umenie producenta. Je to presne ten producent, ktorý dokáže nájsť tie financie a dať to celé dokopy. Je to jeho úsilie a je to jeho veľká snaha, aby to urobil. Vo väčšine projektov som ja sám sebe bol producentom, ale tento projekt je proste Vandin projekt. Vanda prišla s námetom, Vanda bola tá osoba, ktorá urobila všetko preto, aby jednoducho zohnala a dala dokopy všetky tie financie a dala dokopy ten štáb, dala dokopy tých ľudí. A jednoducho Vanda dokázala popri tom porodiť, dokázala presvedčiť Ukrajincov, aby dala peniaze a dokázala urobiť premiéru v Karlových Varoch. Takže v podstate je to jej zásluha. Keď sme si hovorili o tom, že aký by mal byť tento film, tak sme si hovorili, že by to mal byť film, ktorý je atraktívny pre diváka. A druhá taká tá fáza bola fáza toho, že sme chceli urobiť artový film. Takže aby bol trošku aj istým spôsobom úspešný pre festivalového diváka. A to myslím, aspoň tá druhá časť, ten festivalový divák, že to sa nám nejak tak podarilo. Veľa zahraničných ľudí nečíta alebo nevie, že v čom je šengenská hranica, alebo v čom je práve ten rozdiel medzi predtým, než bola hranica medzi Schengenom a nešengenom, ale skôr ich tým pádom zaujímajú tie príbehy tých ľudí, tých jednotlivých postav, ktoré sa tam odohrávajú. A tým pádom to je tá dôležitejšia vec, ktorá vlastne ako z toho filmu vychádza. Váš film bol vybratý do hlavnej súťaže festivalu v Karlových Varoch a získal aj hlavnú cenu. A mali sme ešte to šťastie, že si nás všimli medzinárodné periodika, významné, či to je Variety, alebo či to je Hollywood Report, alebo Scene Report, Scene Press. Takže vlastne sú to médiá, ktoré sú mienkotvorné v takej tej našej ako keby filmovej branži. A tým pádom tie ich kritiky boli veľmi pozitívne. Aj tie ohlasy v rámci Karlovarského festivalu boli veľmi pozitívne. To, čo ich zaujímalo, alebo zaujalo, bol forma filmového rozprávania, herectvo a príbeh, ktorý sa im ponúka. A to sú atribúty, ktoré proste ako ich práve môžu zaujímať viac, než tá geopolitická rozpoltenosť, to, že sa zatvárajú nejaké hranice alebo otvárajú. Oni vedia, že takéto isté hranice alebo problémy môžu byť v Mexiku, takéto kdekoľvek inde, že istým spôsobom to vedia pochopiť.
ale nemusia vedieť presne pochopiť tú geopolitickú situáciu, ale chápu tie osudy tých ľudí, pretože v niečom sú im blízke alebo ich poznajú z toho svojho okolia. Vo filme Čiara, keďže sa odohráva na slovensko-ukrajinskej hranici, vám hrajú aj vynikajúci ukrajinskí herci. Stanislav Boklán aj Rimas Jubina, to je presne ten rozdiel. Keď sme točili v Užhorode a zrazu, keď sme tam prechádzali s Tomášom alebo so Zuzanou alebo s pani Miliou, tak mali takú voľnosť, pretože tam neboli hviezdy. Ale keď sme išli s Rimou, s Jubinou, tak tam sa zastavovali ľudia a pýtali si od nej autogram. A presne sa to otočilo, keď sme sa dostali na Slovensku, tak bolo to presne naopak. Zuzka, Tomáš sa nemohli prejsť bez toho, že by ich ľudia nezastavovali a nepýtali si od nich autogram. Ale tým pádom, že aj pre mňa boli, tí ukrajinskí herci predstavitelia tej postav, že som nemal voči ním taký ten prehnaný rešpekt, pretože ja nepoznám ich tvorbu dovtedajšiu a mal som väčší rešpekt, keď som išiel spolupracovať s pani Milkou, pretože pre mňa to je to herecká diva. Peter Bebiak má za sebou režisérskú prácu aj na viacerých českých kriminálnych seriáloch, zahral si v ocenenom slovenskom filme Učiteľka a určite máte po dokončení jedného filmu rozrobené aj ďalšie. Ak to má mať nejakú kontinuitu, tak to tak musí fungovať. A my teraz pripravujeme film o uteku dvoch Slovákov z osvičinského tábora, Vecler Vrba, a vlastne o tom ich hrdinskom čine, kedy vlastne vyniesli správu o tom, čo sa deje v tomto vyhľadzovacom tábore a odovzdali ju vlastne ľuďom vonku, aby sa táto informácia dostala medzi ľudí. Osobne si myslím, že je to téma, ktorá je nejakým spôsobom aj spoločensky dôležitá. Prečo sa venujete vo svojich filmoch väčšinou takýmto závažným témam? Zoberte si únos. Hovorilo sa o téme únosu, o téme 90. rokov, o téme politické korupcie a priamo to malo tú výhodu, že to zapadlo priamo v tom čase, kedy sa riešil aj práve problém tých Mečiarových amnestií a jednoducho to vzájomne takýmto spôsobom zapadlo a nastali zmeny. Môže váš film o živote na slovensko-ukrajinskej hranici pomôcť pochopiť význam tejto východnej šengenskej hranice? Chápať áno, ale nemyslím si, že sa zmení nejak geopolitické vnímanie alebo nejaká situácia. Môže to iba pomôcť tomu, že budeme vnímať, že to Slovensko nekončí v Košiciach, ale končí ešte hodinu aj pol ďalej za hranicami.